Čaute ľudia, ja som tu späť. Mám tu pre vás novinku. Prvýkrát natáčam Minecraft, presnejšie Egg Wars a Bed Wars. Teraz prvé ideme Bed Wars. Dajte plus odber a like a ideme hrať. Teleportujeme sa, áno. Počkáme a sme tu. Hráme Bed Wars. Kúpime si nejaké bloky, aby sme mali do zásoby. Toto video mi fakt dlho trvalo natočiť, tak plus odber a like. No, natočil som to rýchlo, ale strihanie bolo tak dlho, že no, proste zaslúži si to odber a like, podľa mňa. Tak hráme ďalej, zozbierame goldy a irony, čo tu boli. Máme fakt dobré veci, drevený meč, wow. A nejaký armor sa mi zdá, neviem, či som si ho kupoval. Máme železný meč, ok. Channel armor, na to ešte nemám. Ja pôjdem na stred. Alebo, neviem. Neviem, uvidíme, jak sa to vyvinie. Som začiatočník youtuber, takže plus dajte odber, aby sme dosiahli tých 100 odberateľov. Plus, fakt, som začiatočník. Wow. No tak to je krásne, tá regeneration set. Kožený armor a wow. Počkaj, ja som si ho kúpil, alebo nie. Neviem, to je jedno. Kúpime si krompáč, sekeru. A na sekeru neviem. Prečo som si nekúpil to? Krompáč. Ideme... tak nič. Nejdeme pre diamondy. Kúpime si sekeru. Počkáme chvíľu. Neviem, prečo som to vyhodil. Len tak. TNT Rain sa začína o 5,5 minúty. Takže musíme si pohnúť trošku. Ideme pre diamondy. Skočím, to je easy. Easy. Diamondy. Skočím naspäť. Naspäť, niečo si kúpime za diamondy. No však čo by som iné s nimi robil? Nikto tam není, našťastie. Nikto ma nepozoruje. Ideme pre ďalšie diamondy. Tu už očividne niekto bol, keď sú tie one. Modré vlny. Light blue tu bol. Všetci máme postele ešte. Typek. Tam bojujú, tam nedoskačím. Zoberieme diamondy cestou. Ideme naspäť do domu. Skoro som spadol. Wow.
Kúpime si niečo za diamondy. Kúpime bloky. Kúpime si diameč. Mám 133 železa, no už len 101. 69, to je jedno. Počkaj, ja som si luk kúpil. Aha. Diamond som si kúpil. Trošku nazbierame železa, zlata. Žltý už umrel. Žltý už tam není. On si až teraz všimol, wow. Už sme tu poslední s tým červeným. Teda modrým, ja som červený. Nie, poď. Teraz dúfam, že mi nezničí tú posteľ. No wow. Som mal také dobré veci reálne. Mňa zabil. Výborne. A teraz. Has been eliminated. No to by som nechcel. Za minútu bude TNT Rain. Zlaté jablko si kúpime na ten TNT Rain, lebo to ma môže aj zabiť tá TNTčka. Však to by to nevedel. Ešte zlaté jabko. Už nemám. Irony. Wow. Takže normálne ti príde, že proste to zlaté jabko je lacné, ale naozaj akože je ťažké nazbierať. No akože nie je ťažké, ale proste chvíľu to potrvá, kým nazbieraš 32 tých ironov. Takže keď nad tým teraz tak uvažujem. No, kúpime si channel armor. TNT Rain ide. No, TNT Rain sa začal. Teraz. No a... Nie! Zabilo toho kastúta. No wow. OK, zoberieme irony. Ja som zlákol. Zjeme zlaté jablko. Keby niečo. Kúpime... tých kostlivcov napríklad. No ešte jedného. Kúpime to rovno 3. Teď prečo nie? Dáme si ich do ruky, keby niečo. Je ten typek? Tak je zdrhnul. OK, ja si tu idem pre diamanty.
diamantový meč. Mám ešte jedno zlaté jabko. A on je tam. Idem po ňom. A, tak nešiel som prijať. Zobral som dia. Vole. No, a zase som všetky veci. Wow. Však to by to nevedel. Nie. No tak to je vry. Nič to nepovedal. Ten typek je tam. No výborne. Tak ja som skončil. OK. Aj to bol TNTčko. Wow. Slepý. Uj. Ja som skočil do vojdu. No, tak ja som dobrý. No, máme tu Egg Wars. Toto už musíme vyhrať. Prečo mám totem, prosím ťa? Neviem prečo som umrel, aj keď som mal totem, ale však ok. No, potom samozrejme umrem. Kúpime si Iron Stoneový meč. Kúpime si terakotu. Glas si kúpime trošku. OK, som tu prvý. Mi to neukradol. Typek mi ukradol goldy, hej. OK, ja si zoberiem tieto irony. Tam sú diamondy. OK. OK, idem parajne. OK, upgradeoval som to. No, jeden mi chýbal, teraz to upgradeujem. Bereme pre železo, budeme to striedať, budeme pre diamondy. Irony, bereme goldy. Bereme irony z ďalšieho generátoru. Ideme nakúpiť nákupy z Kauflandu. To je také drahé, reálne. 32 diamondov. Skade. Bereme goldy. Pozrieme sa sem. Kúpime si luk. Pár šípov si kúpime. Bereme goldy.
kúpime šípy. Keby niečo. Pre diamondy. Weakness. Normálny šíp. Tam sú slowness. Viem, že to mám po slovensky, ale väčšinou proste to hovorím po anglicky. To je jedno. Dobre, goldy zas. Nakúpime obsidian. Doberme goldy, lebo nemáme na tie obsidiany. Berame goldy. Máme 4 obsidiany. Wow. To je veľmi veľa. Diamondy si zoberieme do ruky. Už sme vedeli, koľko ich máme. A plus dajte odber. Plus. Ja vás prosím. Nezabudnite dať odber a zvonček taktiež ako mne aj Sirovi a Karimu na kanál My World a skáčem. Hej. Nezabudnite na to. Mám emerald. Upgradeovania. Ideme si obsidian. Ešte obsidian. Ideme si pre goldy. Kúpiť obsidian. Teda armor. No, obsidian. Obsidian si kúpime. No, obsidian už nemáme. Tak ideme obstávať naše vajíčko. A vyhrali sme! Yes! Tak, čaute. A nezabudnite dať odber a zvonček.